Takže, kamera, kde sme boli? Hore! 4 km. Super! Obidvaja. Tak no. Aj ty daj. Čau. Popiči. Dobre kamarát, ďakujem ti. Dobre. Nezabili sme sa, to je hlavné. Bolo to v pláne. Popiči. Pojíš sa dole od Najlepší zážitok tohto roku zatiaľ. Dobre. Poď sa postaviť. Jasne, počkaj, už dopusma. Áno, áno. Výborne. Ty to možno ani nezapol. Kokot. Zalanuté mám už teraz. Ďakujem ti pekne. Super. Bolo to popiči. Perfektné. Odporúčam.